Na Slovensku sa počas nasledujúcich letných mesiacov bude konať množstvo väčších i menších festivalov rôznych žánrov. A tak sme sa rozhodli na tému leta vyspovedať jednu festivalovú kapelu. Ak máte radi kapelu Polemik, určite ich v lete uvidíte na nejakom festivale alebo koncerte. Sami seba považujú za autentickú letnú koncertnú kapelu. Naše leto, to je štandardne, že máme koncertný program, veľmi hustý, každý víkend vieme a sme si istí, že budeme tráviť na koncertnom pódiu, čo nás samozrejme aj veľmi teší, lebo my si to užívame, keď sa môžeme stretávať s ľuďmi a rozdávať energiu a cítiť to publikum, ako nám ho vracia, takže my sa považujeme za naozaj letnú koncertnú kapelu a toto sú naše vody. Jednoducho leto, to sú koncerty, byť na cestách, na stageoch a hlavne počasie potom nech vyjde. Polemik sa v lete naozaj nezastaví. Koncertujú prakticky každý víkend. Odhadom tam máme takých 50 až 60 koncertov za toto obdobie, takže akože naozaj nenudíme sa. Do týždňa sú v pohode 4 koncerty. A niekedy aj len 2, ale myslím, napríklad v rámci zachovania duševnej rovnováhy dávame aj už dlhé roky po sebe jeden koncertný víkend počas leta, júla alebo august, vzhľadom na to, že máme rodiny aj deti a veci, že vtedy nehráme. Predtým pár dní, potom pár dní, že nám to vyjde na takých 10-11 dní dovolenky, že môžeme niekedy proste zmiznúť a od seba si odpočinúť a potom zase šup, piatok naspäť na stage. Atmosféra letných koncertov je nenapodobiteľná a silné emócie si odnášajú nielen diváci, ale aj hudobníci. Pamätám si festival Pohoda roku 2000, kedy sme premiérovali pesničku Ja som to vedel na tom festivale a pod pódium sme prvýkrát zažili, že bolo možno 25 tisíc ľudí. Začali sme hrať prvú pesničku Gangsterská, kde máme takú funky pasáž v strede a tu som len tak dostane, že zakričím, že všetky ruky hore. A naozaj tých 25 tisíc rúk, keď sa dá hore a idú do rytmu, to sa nedá proste preniesť. To treba zažiť a potom to treba po tom koncerte aj rozdýchať, lebo sa hovorí, že Freddie Mercury bol niekedy tak nabitý adrenalínom, že keď schádza z pódia, takže vždy inzultoval prvého technika, ktorý tam bol po ruke, lebo proste to potreboval vybiť. Našťastie my až také do takýchto agresívnych dností nejdeme, ale naozaj, že ja po koncerte ešte niekedy do druhej rána neviem zaspať.